na úvod sezóny. Keďže František už kope jamu na ovocný strom, začneme od ovocných drevín. Nás čaká kopec práce. Tak čo tajného tu varíme? Robíme vlastne štepenie v ruke, anglická kopulácia s protijazyčkom. A množstvo dobrých rád. Čo tvorí konkurenciu, tomuto vrcholu musím odstrániť, to znamená, že to urobím takto a takto. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.